Sčítanie obyvateľov domov a bytov v roku 2011 poznamenali spory medzi štatistickým úradom a úradom na ochranu osobných údajov a tým zneistili mnohých občanov Slovenska. Tohto roku tu máme sčítanie opäť. Tentoraz však v inom šate. Sčítanie domov a bytov v tomto čase už je v podstate ukončené, dorábajú sa už iba nejaké detaily. Sčítanie obyvateľov začne prebiehať od 15. februára a bude trvať do konca marca, takže každý občan bude mať 6 týždňov na to, aby sa seba sčítal. Za okamih sčítania bol vybratý dátum polnoc 31.12., teda Silvestra, na nový rok tohoto roku. K tomuto termínu občan uvedie, kde sa nachádzal. Sčítanie obyvateľov bude prebiehať tentokrát plne elektronicky. Takže obyvateľia sa budú sčítavať sami prostredníctvom počítačov, tabletov a bude existovať aj aplikácia pre inteligentné telefóny. Tí občania, ktorí nemajú možnosť elektronického sčítania, sa budú môcť prísť sčítať do kontaktných miest, ktoré budú vytvorené v tejto mestskej časti. Tieto kontaktné miesta budú dve. Jedno je na miestnom úrade v Devinskej Novej Vsi a jedno je na Štefana Králika 1, priestor, ktoré využívala aj mestská polícia. Na miestny úrad sa budú môcť sčítať občania v pracovných dňoch, a to v úradných hodinách obce, plus v stredu bude ešte predĺžené až do 17. hodiny. A na to vysunuté pracovisko, ktoré som spomínala, na Štefana Králika 1, budú môcť občania prísť v utorok, štvrtok a v sobotu, a to v čase od 15. do 18. hodiny. Občania, ktorí nebudú môcť prísť, zrejme zo zdravotných dôvodov, sa ani týmto spôsobom sčítať, tak sa majú povinnosť nahlásiť na miestny úrad a príde k ním mobilný asistent, pomocou ktorého sa sčítajú v domácnosti. Podľa zákona je sčítanie obyvateľov povinné a je potrebné sa ho zúčastniť. Elektronická verzia je prepojená na centrálny register obyvateľov, takže tam bude vidno, ktorí obyvateľia sa sčítali, ktorí sa nesčítali a ktorí uviedli tam tie svoje údaje, ktoré sa budú požadovať. Zákon pamätá aj na ľudí, ktorí sa odmietnú sčítať, a sú tam stanovené aj sankcie. Na Slovensku bude v roku 2021 sčítanie obyvateľov domov a bytov. Prvýkrát sa uskutoční plne v elektronickej forme. Sčítate sa jednoducho a bezpečne cez váš počítač, mobil alebo tablet. Proces trvá krátko, ale vašich pár klikov môže prispieť k tomu, kam sa bude naša krajina najbližších 10 rokov uberať. Každý obyvateľ je dôležitý, pretože len spoločne vieme zmeniť Slovensko. Správme klik pre lepšiu budúcnosť. Elektronické sčítanie obyvateľov domov a bytov 2021.